Naozaj. No čo to ale komentuj. A máte tu aj sardinky, alebo sledie. Ale vieš, že proste to čo je za Sledové kombinácia, filety. že filety. Sledový filet. V kombinácii s horčikom a Rafaelo. Toto ja si myslím, že Rafaelo to videlo, že robia. To je najprv si zamastíš šrievka a potom budeš zdávať horčíkom. Ale tieto sú dobré. Ale nie sú bezlepkové. To nevádí. Ale akože tieto... Daj sebe banán a bude všetko v poráku. Ale milujem, že v týchto darčekových košoch sú aj... Milujem, že bezlepkové ty kokso. Akože... A jak by sa tam našiel lepok? To oni Aj na všetky somary ja si myslím, že dávajú oni to bezlepko. proste... Pardon, ide pani. Budeš sa dobre starať o orchidej, či môžeš do babky? No? Tvoje? Moje? Ja neviem, máte nohy. Máš nohy v nose? Nemám nohy v nose. Mami! Aj! Spážu mamke k smolí, ide. No, dobre, takže toto tu je záverečné jedného.